My sme tu zvyknutí na to, že sem chodia stále slávne osobnosti. Je náš tajný host prezident? Nie nejakej krajiny? Je naša dáma, teda speváčka? Je. Je to speváčka mladšia? Neviem, že teda čípa, že mladšia ako? Tak keď je mladšia, odo mňa je mladá. Všetci by chceli vyzerať ako ty, aj ty, čo trepu. Len by nechceli mať toľko rokov. Tak to už je druhá vec. S tým si už musíš poradiť sama. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.